Pri prechádzaní popri ceste od supermarketu Jednota smerom k mostu do Závodia ste určite zaznamenali čulý pracovný ruch. Mesto aktívne pracuje na realizácii projektu, ktorý má zvýšiť bezpečnosť chodcov v tejto frekventovanej lokalite. Nový chodník, ktorý tu vyrastá, bude mať dĺžku približne 70 metrov a bude lemovaný novovystavaným pozinkovaným zábradlím. Chodník v smere do mesta bude smerovať priamo k novému, modernému osvetlenému prechodu pre chodcov. Prechod bude navyše vybavený slepeckým značením, čím mesto zabezpečí komfort a bezpečnosť aj pre nevidiacich občanov. Kompletné dielo, ktoré výrazne prispieva k bezpečnejšiemu a komfortnejšiemu prechodu pre chodcov, by malo byť ukončené už do konca nasledujúceho mesiaca. Nové bezpečnostné opatrenia predstavujú významný krok k vytváraniu priateľskejšieho a bezpečnejšieho prostredia pre všetkých občanov a návštevníkov mesta. Postup prác si prišiel pozrieť aj primátor Turzovky Ľubomír Govis. Stavbu realizuje mestský podnik služieb.